Filmy. Doplňte názvy obľúbených českých a slovenských filmov. Klikli ste si na ďalší diel zo seriálu Plný rozumu. Prvý slovenský kvízový podcast, ktorý otestuje vaše vedomosti a zároveň vás niečo naučí. Máte sa na čo tešiť. Otázka číslo 1. Doplňte názov filmu. Obchod na po A. rohu ulice, po B. predmestí, alebo po C. korze. Správna odpoveď je C. Film Obchod na korze, natočený v roku 1965 v meste Sabinov, je výnimočný svojim prínosom k filmovému umeniu. To potvrdzuje aj zisk prestížneho amerického filmového Oscara. Obchod na korze predstavuje jedno z najvýznamnejších diel slovenskej a československej kinematografie, ktoré dosiahlo medzinárodné uznanie. Otázka číslo 2. Ako znie celý názov filmu Pane, vy ste? Po A. Vdova, po B. Host, alebo po C. Král. Správna odpoveď je A. Film Pane, vy ste vdova z roku 1970, režírovaný Václavom Vorlíčkom, je významným príspevkom do českej filmografie, najmä v žánri komédie. Je charakteristický svojim humorom, inovatívnym prístupom k filmovému rozprávaniu a schopnosťou baviť divákov rozličných generácií. Tento film sa stal kultovým dielom a dodnes si udržiava svoje čaro a popularitu. Otázka číslo 3. Pamätáte si celý názov filmu Tisícročná? Po A. Matka, po B. Včela, po C. Stanica. Správna odpoveď je B. Slovenská klasika Tisícročná včela z roku 1983 je všeobecne veľmi obľúbená aj vďaka režisérskému umeniu Juraja Jakubiska. Tisícročná včela predstavuje bohatý príbeh, ktorý zachytáva život v slovenskej dedine na prelome 19. a 20. storočia, pričom skúma rôzne ľudské osudy, sociálne zmeny a históriu prostredníctvom očí hlavného hrdinu Martina Pichandu. Toho stvárnil herecký majster Jozef Kroner. Otázka číslo 4. Spomeniete si na celý názov filmu Ducháček. Po A. Tropí hlouposti, po B. Aneb šlechetný milionáš, alebo po C. To zažídí. Správna odpoveď je C. Ducháček to zažídí je česká filmová komédia z roku 1938. Film rozpráva príbeh lojálneho účtovníka Jána Damiana Ducháčka, ktorý sa snaží svojho šéfa zachrániť z finančných a osobných problémov. Jeho úsilie a nekonvenčné metódy riešenia situácií prinášajú nielen množstvo komických momentov, ale tiež poukazujú na hodnoty ako vernosť, priateľstvo a dôvtip. Otázka číslo 5. Ako pokračuje názov filmu Ukradená? Po A. Vzducholoď, po B. Láska, po C. Sezóna. Správna odpoveď je A. Ukradená vzducholoď je Karlov Zemanov vedecko-fantastický počin z roku 1966. Ide o príbeh mladého chlapca, ktorý sa vydáva na dobrodružnú cestu ukradnutou vzducholoďou. Počas svojej cesty sa stretáva s rôznymi bizarnými bytosťami a prechádza fantastickými svetmi, čo umožňuje divákom zažiť sériu úchvatných dobrodružstiev. Otázka číslo 6. Viete doplniť zvyšnú časť názvu filmu, kým sa skončí? Po A. Babie leto, po B. Táto noc,
Po C. Sladká mladosť. Správna odpoveď je B. Kým sa skončí táto noc je slovenský celovečerný film, ktorý režíroval Peter Solan v roku 1965. Film je známy svojou tematickou hĺbkou a režisérskym umením, ktoré spája viacero príbehových línií s cieľom odkryť komplexné ľudské vzťahy a sociálne problémy. Film ponúka pohľad na rôzne aspekty ľudského života a interakcie medzi postavami v priebehu jednej noci, čo umožňuje hlbokú psychologickú a sociálnu analýzu. Otázka číslo 7. Poznáte celý názov filmu Drevená? Po A. Dedina, po B. Minulosť, alebo po C. Dolina? Správna odpoveď je A. Drevená dedina rozpráva dramatický príbeh o sociálnom a politickom prerode slovenskej dediny v období rokov 1945 až 1948. Film vznikol podľa románu Františka Hečka. Ide o významné dielo, ktoré zobrazuje život na slovenskej dedine po oslobodení spod nacistickej nadvlády. Dej sa sústreďuje okolo starého Púplavu a zachytáva konflikt medzi chudobou a boháčmi. Otázka číslo 8. Viete, ako znie celý názov filmu? Volejte po A. Prokopa, po B. Karla, alebo po C. Martina. Správna odpoveď je C. Volejte Martina z roku 1965 je názov série filmov o detektívovi Martinovi. Skladá sa z dvoch poviedok, ktoré predstavujú zmes dobrodružstva a detektívky v kontexte detského hrdinu. V prvej poviedke sa mladý hrdina utekajúci z detského domova nechtiac zapletie do lúpeže poštových známok. Táto časť filmu skúma témy odvahy, priateľstva a nečakaných dobrodružstiev. Druhá poviedka sa zameriava na deti, ktoré sa postavia proti nepoctivému majiteľovi jarmočných atrakcií, čím sa film dotýka tém spravodlivosti a detského hrdinstva. Otázka číslo 9. Viete dokončiť celý názov filmu? Černí, po A. Andelé, po B. Baroni, po C. Jezdci. Správna odpoveď je B. Černí baroni je česká filmová komédia z roku 1992. Bola natočená na motívy rovnomennej knihy Miloslava Švandrlíka. Dej filmu sa odohráva v povojnovom období v Československu a s humorom aj satírou popisuje príbehy vojakov slúžiacich v pomocných technických práporoch, ktoré boli často zložené z ľudí považovaných za politicky nespoľahlivých. Najikonickejšou postavou filmu je major Haluška, ktorého stvárnil český herec Pavel Landowský. A na záver otázka číslo 10. Aký je celý názov filmu? Medená, po A. Veža, po B. Brána, po C. Koruna. Správna odpoveď je A. Medená väža je dobrodružno-romantický film z roku 1970, patriaci medzi divácky najobľúbenejšie slovenské snímky. Príbeh sa odvíja v atraktívnej scenérii Vysokých Tatier a sleduje osudy troch kamarátov a jednej ženy. Film je výnimočný svojím zachytením dynamiky medziľudských vzťahov, kde sa prelínajú témy priateľstva, lásky, odvahy a dobrodružstva. Podcast Plný rozumu vám prináša lifestyleový online magazín plný elánu.sk, kde nájdete zaujímavé články. Ak sa vám tento podcast páči, dajte nám odber na Spotify, zanechajte recenziu alebo sledujte Plný elánu na Facebooku či Instagrame. A teraz pustite si ďalšiu epizódu a preverte svoje vedomosti.